Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí.
Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka.
Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá.
Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá.
Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá.
Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá.
Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá. Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí. Zaslúžim si byť milionárka. Zaslúžim si byť bohatá.
Zaslúžim si peniaze len preto, že existujem. Narodila som sa preto, aby som míňala peniaze. Peniaze chcú, aby som ich míňala. Peniaze chcú, aby som ich mala. Vždy, keď sa pozriem na môj bankový účet, mám tam viac peňazí, ako som predpokladala. Na účet mi stále pribúdajú peniaze. Práve mi na účet prišlo 10 000 eur. Mám na účte 10 000 eur. Peniaze sú úžasné. Peniaze mi dávajú slobodu. Čím viac peňazí mám, tým som slobodnejšia. Viac peňazí, viac možností. Je bezpečné mať veľa peňazí.